Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu a na mojom kanáli Kryptoinvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu, alebo v tomto videu, to bude konečne o zo pár správach a novinkách. Máme tu veľmi, ale že veľmi pokojný víkend. Zatiaľ Bitcoin nerobí nejaké šialenstva, altcoiny sa nám ale začínajú spametávať, alebo aspoň niektoré. No stále si treba dávať bacha skrz toho, že je tu víkend, Bitcoin je stále ešte po 40 tisíckov, čiže opatrne s tými danými investíciami. Hlavne keď to riešite čisto a čisto na nákup a predaj, hej, že chcete to teraz nakúpiť a predať možno s nejakým 10-15% gainom, keďže toto je fakt, že ešte také, že nevieme, čo spraví Bitcoin, a je tu predsa víkend, menšie, oveľa menšie volím na markete a oveľa väčší predpoklad, že sa nejako môže kvázi zmanipulovať ten market alebo stiahnuť, alebo vyťahnuť ten market smerom hore. Dobre, poďme teda na market. Čo sa týka marketu, market nám sedí na hodnote 1,48 biliónov dolárov, BTC dominancia 43,9%, čiže market nám zažíva, alebo teda Bitcoin stráca trošička dominanciu. Bitcoin za posledných 24 hodín v plusových hodnotách 3,2% a okamžite ťahá kompletne celý market smerom hore. Najväčšími víťazmi práve dnes sú Quant 21,1%. Quant ide posledné, fakt, že posledné týždne úplne šialeným tempom. AV 13,9%, Dgraph 13,4%, Elrond Near 11,3%, XDC Network, Decred, Horizon, Compound, Celsius, Omisego, alebo teda OMG Network a oveľa viac výťazov, čiže môžete si všimnúť, že keď sa Bitcoin trošička len zastaví, že prestane padať a začne si vytvárať, alebo teda Bitcoin si začal vytvárať na tých menších timeframoch higher high a higher low, tak okamžite to prinesie alebo prináša aj pozitívum do altcoin marketu. Najväčším lúzrom prakticky dneška je iba Hedra Hashgraph 0,2% do mínusu, keď nerátam teda stablecoiny, lebo stablecoiny by mali byť na stálej hodnote 1 dolára. Dobre, poďme teda sa pozrieť na market, čo sa nám deje na markete, alebo teda na čarte. Chart vyzerá úplne takisto na tých väčších timeframoch. Prakticky sa svet dnes skoro zastavil, keďže Bitcoin sa dotkol alebo teda na dvojhodinovke si vytvoril a na tých menších timeframoch si vytvoril prakticky higher low, čo je úplne vynikajúca vec, a uvidíme, že či teraz budeme mať cez víkend, aj keď je to víkend, či budeme mať energiu na to, aby sme sa vyškrabali vyššie než nad hodnotu 36 500 dolárov. To by znamenalo úplne jednoznačnú vec na menších timeframoch, že by tu bol postupné otáčanie marketu. Čiže tú takú ďalšiu fajku si môžeme odfajknúť, hej, kedy máme tri vytvorené, zatiaľ teda 3 higher low, čiže alebo vyššie nižšie hodnoty, čo je úplne super, a ešte potrebujeme tretí krát alebo tretiu vyššiu higher high hodnotu, čiže to by bolo skvelým postupným otáčaním marketu, ale zase, hej, stále to treba brať postupne. Keď sa pozriete na tie väčšie timeframy, tak stále je ten market ešte v nejakom flagu, je stále ešte naladený dosť negatívne a treba to brať postupne, hej, každým jedným krokom. Čiže ďalšia rezistencia, ak sa teda dokážeme odraziť na daily charte alebo preraziť túto hodnotu na daily charte, 21 je na hodnote 35 000 dolárov a 30 je na 35 400 a potom medzi nimi nie je príliš veľmi nič, až tá hodnota 38 700. Čiže celkovo teraz, hej, ako hovorím, je víkend, to volume sa nám brutálne vytratilo, Bitcoin sa nejakým zázrakom krásne dokázal odraziť o 32 500 a stúpa na hodnoty 34 600 dolárov, ale je to bez volume. Na 4 hodinovke si môžete všimnúť, od ktorej hodnoty sme boli už dlhodobo odrážaní alebo zrazení smerom dole, čiže je to táto hodnota to je tej 200 EMA-ky, hej, čiže exponential moving average, hej, tá je na hodnote 36 300 dolárov plus mínus. Dobre, čiže toľko k chartu, hej, veľa vecí sa tam teda neudialo za tie posledné dni, ešte tu máme na 4 hodinovke ten super trend je na hodnote, tá vrchná hodnota 35 800 dolárov a na 2 hodinovke sedíme presne, ale že presne teraz na tej rezistencie, čiže uvidíme, že či teda sa odrazíme a budeme mať, alebo teda budeme nasledovať nižšie, alebo teda môže to byť veľmi podobná story, ako to bola práve tu na, hej, odrazenie od super trendu, následné otestovanie 21 30,
60-ky, hej, čiže menšia korekcia a následný boom smerom hore. Čiže mne by celkovo vyhovolo aj práve tento scénar. Dobre, poďme teda na zo pár správ, zo pár noviniek. Mike McGlone, ten rozpráva, on je Bloomberg Analytic, tak ten rozpráva o tom, že vďaka tým indikátorom, ktoré on sleduje, ktoré mu poukazujú alebo ukazujú mu jednu vec, a to je to, že nebolo by príliš najmúdrejšie, ak by teraz niekto predával Bitcoin, a to hlavne skrz toho, čo mu ukazujú tie indikátory, čiže on sa pozerá na väčšie timeframy, čiže na weekly chart, na týždenný graf, a tam má zaznačenú presne 50 moving average, ktoré, na ktorej prakticky stále sedí ten daný Bitcoin, čiže to je presne tým pozitívom, že stále nás drží táto hodnota 50. Ja tu mám zaznačenú 55 EMA, hej, čiže stále preto rozprávam, že čím dlhšie sa udržíme na tohto danou hodnotou, tým lepšie, tým väčší bully sentiment sa bude tvoriť, tým väčšia supportová zóna tu bude, ale potrebujeme sa od nej odrážať na tie vrchné hodnoty, nie stále len testovať tú 30 000, keďže tam hrozí potom nebezpečie prelomenia toho daného, tej danej supportovej zóny. Čiže Mike McGlone nemyslí, že by ste mali predávať pri týchto daných hodnotách. Neviem si predstaviť, že by vôbec niekto práve teraz predával pri týchto šialených hodnotách. Skôr si myslím, že veľa ľudí kumuluje. Dobre, ďalšia veľká vec, ktorá sa stala, Bitcoin konečne spravil najväčšie, skoro najväčšie v histórii úpravu difficulty alebo úpravu obťažnosti toho, že ako sa tlačí, ako sa ťaží Bitcoin, čiže dokonca zaznamenali až minus 27, nakoniec až skoro minus 28% úbudok alebo teda zníženie toho mining, Bitcoin mining difficulty, čož prakticky znamená to, že teraz tí, čo ťažíte Bitcoin, tak by to malo byť oveľa profitabilnejšie pre vás, a ja som zvedavý, že či práve táto vec náženia, alebo teda táto vec by mala nahnať teoreticky viacero minerov naspäť na Bitcoin sieť, keďže Bitcoin sa stáva teraz oveľa viac profitabilnejší, keďže je tam menšia konkurencia, alebo teda ľahšie by ste, menej výpočtové techniky potrebujete na to, aby ste boli schopní vyťažiť Bitcoin. Dobre, poďme teda na ďalšie správy, keď sme už teda pri Bitcoin miningu. Bitcoin Mining Council vydal report, kedy oznamuje, že až 56% minerov až 56%, energie, ktorú využívajú minery, tak je plynie z obnoviteľných zdrojov energie. Toto o tom všetkom informoval práve, alebo teda spravil prieskum Bitcoin Mining Council, čiže oni dali aj takýto report, hej, je to jednostranový report, kde nepovedali prakticky veľa toho, alebo teda nepovedali tam skoro vôbec nič. Tu je taký ešte krásny výcud z toho, kedy zobrazili aj takéto dáta, ale proste je to dosť také špekulatívne. Je to prieskum, čiže oni zobrali určitú časť minerov, spýtali sa ich nejaké tri otázky, a to konkrétne, že koľko elektriny spotrebujú, že koľko z nej je z obnoviteľných zdrojov a aký hash rate majú práve tie dané spoločnosti. Čiže niektoré spoločnosti, alebo teda minery, odpovedali na tieto otázky, a z toho sa spravil celkový prieskum na všetkých minerov svetovo, čož nie je príliš pravda. A najhoršie je na tom to, že ten Bitcoin Mining Council vyzerá to tak, že trošička to takto prikrášli, hlavne skrz toho, že neinformovali vôbec o tom, že koľkých spoločností a aké spoločnosti, akých individualistov sa to spýtali, čiže ten prieskum je taký dosť, by som povedal, že na prd. Ale celkovo z dlhodobého hľadiska si myslím, že stále viac a viac mining spoločností bude vznikať, ktorí sa budú alebo ktorí budú zameraní čisto a čisto na obnoviteľné zdroje energie, alebo teda aspoň na prevažnú väčšiu časť obnoviteľných zdrojov energie, a myslím si, že celkovo nielen minery, ale celé ľudstvo pôjde práve tým daným smerom obnoviteľných zdrojov energie. Greenwich, spoločnosť, ktorá má už svoju alebo má svoje Bitcoin farmy už v New Yorku, sa rozhodla, že bude expandovať do Karolíny s tým, že prenajali si tam na 10 rokov jeden závod, ktorý niečo tam proste skrachovalo. Oni si zarezervovali tú plochu, hej, na 10 rokov, kde budú využívať, alebo kde si postavia farmu, ktorá bude využívať až 80 MW energie, a budú takto
takto ťažiť Bitcoin, hej. Čiže a najlepšie, úplne najlepšie je, že dve tretiny tejto energie pôjde čisto a čisto z obnoviteľných zdrojov alebo z čistej energie, hej, zo zelenej energie, z nuclear power, hej, čiže z jadrovej energie, hej. Čiže asi toľko k tomu. Ja neviem, ja stále sa neviem postaviť k tomu, že či jadrová energia je teda čistá alebo nie, keďže ten finálny produkt je dosť škodlivý pre každého. Dobre, okamžite prišli takéto články a okamžite prišli takéto posty, že proste Tesla musí začať prijímať naspäť Bitcoin, lebo proste Bitcoin je už čisto, ťažba Bitcoinu je zelená, ako som hovoril, nie je to až taká pravda a myslím si, že neviem, či sa na to Elon vôbec takto bude pozerať, hej, že či nieke, alebo že či v blízkom čase, ako tu oni píšu, že čo skoro začnú naspäť prijímať, nemyslím si, že to je práve to, čo Elon spraví, keďže Elon si robí teoreticky čo chce a má fakt, že veľkú srandu z tohto daného marketu, ale úplne najlepší ďalší článok prišiel to, že ľudia mu začali postovať na jeho Twitter rôzne posty, alebo teda stala sa nepríjemná taká udalosť v Mexiku, kedy prasklo jedno potrubie ropovodné potrubie a začalo to horieť, hej, a môžete si všimnúť to na taký obrovský požiar na mori, kedy veľa ľudí na Twitteri dáva, že oceán horí a odkazovali na Elona Muska, že a áno, a Bitcoin je zlý pre environment, čiže si našli zase nejakú vec a bombujú ho práve tými dodanými správami. Celkovo mne to pripadá spiešne a nech si týpek aspoň pozera, nech si číta za to, čo prakticky povedal, ja zastávam názor práve všetkých kryptopriaznivcov, ktorí mu takéto veci píšu a určite si pozrite minimálne na Vilivu, alebo keď kliknete na hociaké videjko, tak akože ako sci-fi to vyzerá, fakt ako z nejakého sci-fi to vyzerá ten daný požiar. Dobre, poďme teda na ďalšie správy. Vynikajúce správy prichádzajú zo Salvadoru. Tu je perfektný príklad toho, že ako Salvadoru pomohlo to, že začali ísť kryptosmerom, alebo začali mať taký pozitívny sentiment voči kryptu, začali prijímať Bitcoin ako, alebo začali uznali Bitcoin ako legálne platidlo, už sa stretli celkovo aj s americkými sekretármi, sekretárkou Viktóriou Nulandovou, kedy rozoberali celkovú politiku a demografiu z El Salvadoru. Tu na ďalší post napísaný ohľadom toho, že Reuters napísal taký článok, že Centrálna americká banka vydala list krajín, alebo teda ľudí, ktorí sú možno nejako skorumpovaní a dali tam práve toho Bukeleho fotku a pritom on tam ani vôbec nie je v tom danom liste, čiže tu na vidno tú špekuláciu médií, že čo vlastne oni ako vytvárajú tie dané správy, ale tu na ďalej by som chcel poukázať na správy, hej, na pozitívne správy, kedy fakt, že Bitcoin sentiment a to, že ľudia začínajú prijímať Bitcoin, ako im to celkovo niektorým ľuďom to fakt, že pomohlo. Vďaka tomu, že začali akceptovať a prijímať Bitcoin ako platbu, si mohli títo dvaja ľudia proste nakúpiť refrigerator, to je, mám taký pocit, že chladnička a zariadiť si kuchyňu proste, hej, čiže na Bitcoin pláži celkovo viacerým ľuďom sa darí vďaka tomu, že začínajú prijímať kryptoplatby, proste keď tam je nejaký turizmus, my celkovo sme zvyknutí v Európskej únii, proste už nikto skoro nenosí cash, hej, sem tam máte nejaké evríčko, ale po väčšine každý proste platí kartou, každý má so sebou telefón, minimálne v tomto určite posunú túto krajinu dopredu a určite pomôže ľuďom práve tento Bitcoin sentiment alebo ten crypto pro sentiment. Dobre, čo sa týka ďalších správ, tí, čo máte hlboko alebo tí, čo máte veľa peňazí vo vrecku, tak sú tu stále viac a viac možností si kúpiť nejaké apartmány. Celkovo by som chcel, aby tieto správy alebo takýchto správ prichádzalo viac v Európe, ale dúfajme, že vďaka rôznym platformám budeme mať viac a viac možností, aspoň teda minimálne cestovať a využívať platenie práve Bitcoinom na rôznych cestách, alebo teda minimálne za Airbnb, alebo za nejaké takéto veci. Jay-Z predal svoje NFTčko, prvé NFTčko za $139,000, čiže má pekne zarobené. London Fork na Ether je už prakticky v testnete. Zo pár takých informácií prakticky najväčšími zmenami, alebo tými Ether Improvement protokol, tých protokolov je tam viac.
alebo proposals, pardon, proposals alebo návrhov je tam viac. Najznamejším je práve ten 1559. Ja tu mám vysvetlené, stačí si dať do vyhľadávača AIP 1559 a tam to je vysvetlené celkovo dobre. A takisto aj oddialujú difficulty bomb, čiže difficulty bomb znamená to je taká príprava na proof of stake, prakticky to má zamedziť, alebo difficulty bomb má sťažiť minerom to, aby ľahko vyťažovali ten ether. Tu na je trošička viac informácií, čiže celkovo uvidíme, ako to prejde testnetom a potom to môžeme očakávať postupne aj na mainnete a to všetko by malo hnať Ether cenu smerom hore, ale ten market sa potrebuje pomaličky zotaviť a potom tu máme ešte jednu takú celkovo peknú story. Tradery, netradery, neviem, či ste poznali alebo či poznáte toho daného týpka, prečítajte si jeho story, ako on úspešne, neúspešne alebo vďaka svojmu neúspechu začal zarábať na Twitteri peniaze, hej, aj keď muselo nejaké peniaze prísť, čiže tu nás si prečítajte príbeh tohto daného týpka. Ja vám zatiaľ prajem pekný víkend, peknú sobotu. Uvidím, že či zajtra prídem so správami. Ak bude takýto suchý market, tak si možno dám aj ja zajtra voľno. Vidíme sa v ďalšom videu. Prajem vám pekný deň. Čaute.